Jo, takže zdravím všetkých, s vami je Tomaro Gamec. Dneska vás vydám u nového videa z novej hry s názvom Teardown. Túto hru už som si chcel strašne dlho zahrať, ale nikdy som sa k tomu asi nedostal, aby som si ju kúpil. A tak som pred niekoľkými dňami spravil túto nádhernú finančnú kúpu tejto hry. A myslím si, že by sme mohli rovno začať. Mohli by sme si vyskúšať najskôr teda sandbox. OK, a sme tu, takže poďme sa pozrieť, aké máme tu. Máme tu kladivo, potom tu máme spray can. OK, to je celkom cool. Potom máme extinguisher, to je asi hasák. Áno. Tu máme leaf blower. OK, môžeme všetko odfúknuť. Tu máme low torch, tým môžeme zapaľovať. Haló, dobre. S tým môžeme zapaľovať, potom plank. To viem čo je, cable to tiež. Shotgun, no tu potom máme. OK, to teraz je silné. Dobre, potom gun. To je troška slabšie, ale v pohode. A hunting rifle, čaká, to skúsim niečo na diaľku. Tam nie je tu do lode. Jak to má silu, tak to má riadnu silu. OK, pipe bomb, OK, ale už sa nám to troška to rozhodlo, tak si myslím, že by to mohli uhasiť. Spaviť sa tohto ohňa. OK, no sme celkom na peknej mape nejakého ostrova. Úplne vyzerá, že nejaká veľká. A je celkom malá, ale na tom sa dá vyšantiť. Ale stiahol som si tu pár módov, teda jeden taký mód, na ktorý sa celkom teším. A na to je celkom malá mapa, myslím si, že na tomto by to bola dosť veľká sranda si to proste zahrať. A to je, keď sa dájdeme tu a máme tu T-Rex a máme tu dinosaury, môžeme si to normálne proste spávnuť Tyrannosaura. Znamená, že ja by som si tu rovno OK, asi takto si ho tu facneme a proste si ho tu položíme. OK, proste si ho tu položíme a budeme od neho zdrať. Pomoc. Čo tu máme všetko? Máme tu ešte pipe bomb. OK, počkaj, poď. Už je dead? OK, tak to bolo celkom slabé, to je akože všetko. To je všetko? Tu máš ešte. To bude asi všetko, no tak. Čo to ešte máme? Je tu nitroglycerín, to neviem čo robí. Skúsim to dostreliť. Aj! OK, tak to bude nejaká vybušnina. Nejaký typ vybušniny. Máme tu nejaký pekný dom, takže ja si myslím, že by sme sa mohli zbaviť pomocou tohto nitroglycerínu. Troška ho tu dáme. To vidím tak, že by som to zapálil, alebo čo? Alebo by som do toho strelil tým raketometom, OK. No a ešte tu si otvoríme dvere. Dobre, tak, sa otvárajú dvere. Tak. Všade chceme to pekne dať pod zem. Sme pravá, teraz mi to slovo vypadlo. Pravá demoličná tá korporácia. OK, tak. Teraz do toho pošleme ten rocket launcher. O! Dobre, tak týpek, čo tam býval, má akurát asi po bývaní. Alebo teda skôr po dovolenka, ešte mu to tam drží, takže... A už teraz, už si týpek proste nezajde na bahami na svoj domček, keďže som ho zničil. Ale myslím si, že by si tu mohli dať ešte jedného toho T-Rexa tu napríklad. Proste typkyňu tu mám, môžem si tu typkyňu spávnuť, nejakého kamaráta. Dobre, ale nechcem kamaráta, dobre. Dobre, fuj, dobre, to musíme zahodiť, rýchlo. Musíme zahodiť. Rýchlo, zahoď to. No, to nechcem už vidieť. Nie, fuj. Dobre, zbavíme sa dôkazov. Tak, choď preč. Dobre. Ešte T-Rexa sa možno zbavíme. Tak nezbavíme. Zbavíme sa ho takto pekne ručne, slušne. Aj, pomoc! Ja ho ešte... To sa ešte hýbe. No, to musí ísť dole. Teraz už je pomalu. Dobre, vidím to tak, že by sme si mohli reštartovať tú mapu, keďže už som ho dosť zničil. Spávneme si tu ešte raz toho T-Rexa a uvidíme, že čo sa s ním dá všetko spraviť. OK, povedz dráme. Čo si doberieme? Gun. On už je tu. Nie, pomoc. Preč, pomoc, ja som...
Dobre, on sa zasekne. Dobre, zasekne sa. Ja tam podpálim. To moc toho nerobí. Idem sa do domu schovať. Otvor! Nie! Dobre, tak nás akorát zjedol T-Rex, ale ešte by tu niekde mal byť. Tam je. Okej, pádame, to je asi najstrašidelnejšia vec, ako kedy môžete vidieť. Ale teraz ja už toho mám dosť. Už sa nenehám. Daj pokojne, choď preč, choď naspäť na Jurský park. Choď naspäť na ten ostrov, odkiaľ si prešiel. Choď naspäť. Toto myslím si, že nebude úplne fungovať. Choď preč. Keďže som nevedel, že nás môže dokonca ešte aj zjesť. Som ešte takto netestovali, tak ale už asi poďam. Ešte to skontrolujeme. Bol bugnutý. Dáme ešte pár rán. Sme sa uistili. Mám ešte celú hlavu. Dobre, teraz ja na 100% po ňom. Ok, myslím si, že by sme si tu mohli dať ešte jedného a schováme sa do toho domu a uvidíme, že ako bude ten T-Rex na mňa reagovať. Teraz dráme. Dobre, troška ho postriedame. Ok, on to zničil celé. Rýchlo do domu. Ideme si radšej sleč. Turky. Ok, tak toto je asi tá najstrašidelnejšia vec, čo by sa mi v živote mohla stať. Preč, pomoc. Nie, poď preč. Daj pokoj, poď preč, zlý dinosaurus. Richard Hammond z Jurského parku by s teba nemal radosť. Tak to je z zákazníkov. Preč, pozor. Všetko tu musí zavádzať. Kde je? On sa stratil, on sa vždycky sa... Aha, ešte nie. Dobre, tak kde? Ale celý dom mi rozbil. Dobre, musíme ísť do toho druhého. Ešte možno pár rán, nech dá pokoj. Ale akože čakal som ho troška silnejšieho, nie že mu dám jednu ranu rocket launcherom. Ja zase si to nechcem robiť také ľahké. Používať iba tú shotgunu iba na blízko. Ok, skúsime utiecť na loď, možno na lodi budeme v bezpečí. Možno s ňou budeme môcť niekde utiecť. Môžeme šoferovať? Môžeme! Skôr taká turist. Už sa utopil. Už je po ňom. No, má sa naučiť plávať. V histórii. Tam už sa utop. Nie si dobrý ani pre Jurský park. Už je po ňom. Poďme odplávať preč. Už tu nechcem byť na tomto ostrove. Už sú ešte pozostatky toho druhého T-Rexa. OK. Dobre, takže toto bude asi všetko pre toto video, dámy a páni. Ak sa vám toto video páčilo, tak určite mi dajte like, odber. Nech môžem pre vás natočiť ďalšie nejaké takéto video. A nezabudnite, že za 50 odberateľov je špeciál, kedy si dáme Q&A, kedy vy mi napíšete do komentárov nejaké vaše otázočky. To znamená 50 odberateľov a bude špeciál. Čaute!